Príjemný podvečer vám prajem. Volám sa Pavol Príbela a vítam vás v dnešnom podcaste, ktorému môžeme v kľude dať názov Kam sa podiela ľudskosť. V predošlých častiach sme sa v podstate zamerali na to, ako silná je mafia, že si držia novinárov, že si držia politikov, prokurátorov, sudcov. Ich praktiky sú jednoducho známe a schéma odhalená. Vďaka odvážnym novinárom, ako je Gabika a pán z Hazucha, išiel ten náš príbeh von, ale dnešný podcast bude hlavne venovaný tomu, aby sme sa zamysleli, ako ďalej. Možno viacerí budete súhlasiť, že súčasné médiá sú nastavené tak, aby len vyčisťovali duše ľudí a nasadzovali semienka úplných nepodstatností a šialeností a zvráteností. Televízne noviny, televízne seriály, rôzne rovnako aj pesničky a celá tá schéma, ktorá ide cez médiá, cez ten hudobný a filmový priemysel, je zamoraný skutočne zlom a propagovaním najväčších šialeností, ako je LGBTI, potlačenie rodiny, potlačenie tých ľudských najlepších vlastností, ako je dôvera, ako je odvaha, ako je nezlomnosť, ako je láska jeden k druhému. A namiesto toho sa pretlačuje láska chlapa chlapovi, žena k žene. A rôzne nadnárodné spoločnosti si dávajú vlajočky, rôzny v podstate interpreti, rôzny, ja neviem, v úvodzovkách speváci spievajú v, no dajme tomu, že v sukniach, s bradou a podobne. Celý tento svet mi pripomína jednu veľkú končitu. Ale bohužiaľ je to tým, že ľudia sú akoby zakliatí. Nechali si dirigovať fakt psychicky narušenými ľuďmi, mafiánmi a rôznymi skupinami, ktorým ide o zisky, o to, aby ovládali svet, aby ovládali ľudí, a tí ľudia, ktorí majú v sebe dobro, sú utláčaní, boja sa vyjadriť svoj názor, boja sa kráčať pred. Pozrieme sa už len na také jednoduché veci, ako sú súčasné slovenské seriály, a nevidíme jednoducho tam človeka, ktorý by nefetoval, ktorý by nestriedal partnerov každý týždeň, ktorý by jednoducho sa nechvastal tým, že každý týždeň chodí na malé divy a veľké divy. Celý tento v podstate pokrútený svet, kde sa propagujú CBDčka, rôzne drogy, kde sa znižujú tresty pre tých, ktorí majú pri sebe drogy, je spôsobený hlavne tým, že ľudia sa zameriavajú na to, aby prežili, lebo skutočne ľudia, ktorí nemajú veľa eur v peňaženke, tak nemajú energiu ešte riešiť aj to, čo ich navonok neovplyvňuje. Ale v realite je to práve to, čo im spôsobilo, že v ich peňaženke nie je takmer nič. Hodnota peňazí je v podstate rovná nule a hodnota práce, skutočnej práce, je ešte aj pod tou nulou. Mafia si zariadila to, že tie centy, ktoré sa zbierajú do štátnych rozpočtov, si práve oni berú a z centov sa stávajú milióny, desiatky, stovky a miliardy. Takto si to vlastne zhrabávajú ako záhradníci po celej Európe a po celom svete. A ťažko sa im počúva, že práve že oni sú tí chudáci, ktorí sú závislí na obyčajných ľuďoch, ktorí majú sebe to, čo oni nikdy nebudú mať. A to je tá vnútorná čestnosť a priamosť. A mafián sa bude skrývať za politikmi, mafián sa bude skrývať za sudcami, prokurátormi.
jednoducho pokiaľ ich dostanete, tak sú psychicky narušení a uplácajú každého, koho len vidia, len aby zostali na slobode a nikto im nemohol nič. A tento svet práve je tak pokrútený, že súdnictvo vo svete v podstate neexistuje. Môžeme sa rozprávať o téme rôznych súdnych procesov, ale je jedno, či nazvete západnú stranu demokracia alebo ľavú stranu nejaká diktatúra. Stále je to ten istý izmus, kedy vládnu ľudia, ktorí to nemajú v hlave v poriadku. A tu je to podstatné, aby sme si povedali, že my ľudia s otvoreným srdcom by sme mali vypnúť televízory, v ktorých nie je nič iné, len obľubovanie ako Zelenský je král a Biden deto s Fander až. A nemôžeme my akceptovať diktáty. Diktáty, ktoré sú písané ľuďmi, ktoré ovládajú presne tie médiá, ktoré čítate, ktoré počúvate. Mnoho hudobníkov hráva na politických mítingoch týchto práve mafiánskych skupín. A preto sa pýtame, že či sú fakt hodní toho, aby deti nasledovali rôzne takéto príklady. A práve tieto spevácké súťaže ako Slovensko má talent, Európa má talent a ja neviem čo, Eurosong. Ono slúži to len na propagáciu tých zvrátených myšlienok. Jednoducho, ja som posledné dni cestoval do Viedne, hoci kde, a kvôli vyšetreniam, a keď som si všímal, že vlastne na hradoch normálne sú vyvesené vlajky LGBTI, po celej Viedne jednoducho to je niečo, čo my normálni ľudia by sme mali zastaviť a konečne dať politikom najavo, že vládnu kvôli tomu, že si ich zvolili ľudia. Ak sú tam kvôli tomu, že si ich dosadila mafia, tak by mali dostať vyššie tresty ako tí mafiáni. A viete prečo? Lebo oni sa dostali do úradu vlády, hoci ktorého štátu, pod vodom, na základe objednávky mafie. V celom tom svetovom meradle je teraz jednoznačné, že je neskutočná, ale fakt neskutočná, taká, ako by som ju nazval, no, taká nechuť ľudí už niečo riešiť. Všetko padá, niekde sa už vytvárajú aj také protiváhy, ako je v Amerike, proti skutočne tým pár psychopatom z tých mafiánskych rodín, ako sú Rothschildovci, Rockefellerovci. Tam sa nebavme o nejakom Sorosovi, Horešovi, ktorý má asi tak miliontinu toho, čo majú tieto klany. Prestaňme sa klamať, že to nie ide z Ameriky. Podľa všetkého Drangheta je výtvor týchto šialených skupín, aby rozdrobovali Európu, aby vykrádali tie rozpočty všetkých krajín a určite nejaké čiastky idú do Ameriky. Bohužiaľ, ono sa tvrdí, že v USA je skutočne úžasný demokratický systém, v Kanade deto, ale Kanada je rovnako presiaknutá liberalizmom a toto liberálno-fašistickou ideológiou, ako sú severné krajiny v rámci Norska, Švédska, Dánska, Islandu, kde vidíte, že tá ideológia je až tak vysoko, že ľudia jednoducho sú ako keby takými matracmi, do ktorých sa môže trieskať, môžu sa trhať a sú ticho. Lenže o tom nie je demokracia. Demokracia je hlavne o tom, že sa má v tom danom štáte vlastne všetko prispôsobiť tomu, ako sú tí ľudia po celé stáročie nastavení. Jednoducho neprejde ideológia LGBTI v Arábii, kde je to jasné. To isté neprejde v Číne, to neprejde nikde. Jednoducho je to nastavené tak, že Európa je tlačená do rozhodnutí, ktoré ju ničia.
Samozrejme, elektromobily, teraz Volvo, ktoré dojde, to spôsobí veľký problém s vodou. A o tom je ticho. Takže vážení priatelia, skúste si teraz pozrieť, že o čom informujú médiá. O tom, ako zomrel ten človek, ako vypadlo to dieťa, ako sa na pohode všetci v úvodovkách bavia feťáci. A ich nezaujíma to, že mafia ich platí, že mafia jednoducho píše to, o čo majú ľudia v úvodovkách vedieť, ako sa majú klamať, ako je Haščák chudák nevinný, ako je Béder nevinný, ako je jeho otec nevinný, ako je Široký nevinný, ako je Pór nevinný, ako je Fico nevinný. Pomaly sa dozvieme, že, prepáčte, že to tak poviem, ale že Janko s Martinkou sa zabili sami. Lebo v tomto svete je to tak pokrútené, že pravda je neprípustná. A chcete v tomto živote v podstate dožívať tak, že doslova budete plakať nad tým, že sa nedá nič zmeniť. My keď sme boli s Miškou teraz posledné dni vo Viedni, tak sme v priebehu hodiny minuli asi 60 eur na taxíky, lebo však v mojom stave sa nedá nejak reálne existovať. Ale ide o to, že sme išli za tromi novinármi. Prišli sme pánovi Petrovi Pilcovi do Cak-Caku. Samozrejme, redakcia existuje, ale nikto v nej není. Ideme do OE24. Prázdne priestory. A až u iného redaktora, u Faltera, sme v podstate odovzdali tie dáta, ale myslíte, že sa nám niekto ozval? Samozrejme, že nikto nebude informovať o mafii v rámci Rakúska, v rámci Slovenska, v rámci nikde. Zrazu je úplne ticho o tom, že Drangheta si ovláda celú Európu. Zrazu je ticho o tom, že drogy vlastne sú teraz propagované kvôli tomu, že Drangheta je najväčší business kšeft s drogami aj v rámci Európy a celkovo. A toto je neprípustné. Jednoducho ľudia sa musia spamätať. A takto na vás úprimne apelujem, že i keď mne povedali opäť, že vlastne môj život je úplne že skrátený a v rámci toho tej otravy je to úplne už šialené, tak my s Miškou povieme ďalej. Jednoducho dostali sme nové kontakty na nejakých ľudí a riešime odškodnenie, riešime to, aby to išlo na svetlo sveta v rámci Rakúska. Lebo vidíte, akí sú pokrytci všetci. Miška sa stretne s ľuďmi z ORF a tí povedia, že tí nemôžu o mafii informovať? Verejnoprávna televízia? To isté RTVS stiahlo chvost, keď sme ich prichytili pri klamstvách a doteraz Juro Mravec nevrátil SD kartu s citlivými údajmi? Takto fungujú novinári. My sme Christinu Fröschl nachytali na tom, ako dozdala dáta mafii, Dranghete. My sme nachytali všetkých. Sice idú po nás ako po údenom, ale povedzme si na rovinu, že musíme si otvárať tie oči. Musíme ľuďom hovoriť, že netreba sa tej mafii báť a netreba sa ani báť tých médií, či sú liberálne, mainstreamové, alebo ako ich nazveme. My musíme ísť po nich a ukazovať, ako klamú. Ako sú dirigovaní mafiou. Ako sú v podstate v prepojení s prokurátorov, so súdmi, s ľuďmi, ktorí im dodávajú veci a vlastne ohrozujú vyšetrovanie pár čestných ľudí, ktorí ešte na Slovensku sú. Ono musí sa urobiť aj nátlak na tie televízie, aj na RTVS-ku, aj na všetkých, kde sa už natáča akýkoľvek brak, kde vlastne drogovo závislí herci si v podstate natáčajú odpady a berú neskutočne tisíce. To sú peniaze ľudí, ktoré majú byť úplne inak investované. Prečo by malo byť uvedený RTVS 1 200 000 ľudí? Jednoducho tá televízia je nefunkčná. A je to v rámci Slovenska úplne. Minule bol rozhovor s Megom v rámci Startidapu a chlapec jednoducho doslova si myslí, že
ľudia sú padnutí na hlavu. Áno, v rámci Slovenska je ťažká mafia. Je ťažká mafia, ktorá ovláda politikov. Dozvedel sa to už Heger s Matovičom a zbledli a zostarli. Jednoducho, páni novinári, vy nie ste novinári. Vy ste len mafiánske úplne nuly, ktoré ste dirigovaní mafiou a platené. A za nejaký výlet na, ja neviem čo, Kanárske ostrovy ste schopní napísať aj to, že Fico je nevinný, Kaliňák je nevinný, že Hedviga Malinová sa ubila sama a podobne. V podstate vy neinformujete o aj pozitívnych veciach. Vy informujete len o tom, čo nepáli, ale je senzáciou. Však vy by ste najšťastnejší, keď sú vojnové konflikty, keď sa ľudia zabíjajú navzájom, keď ľudia umierajú, a keď je plno zlodejov a nemusíte sa chytať tém, ktoré by znamenalo to, že by ste išli po svojich mecenášoch. Lenže práve preto sme vznikli my. Aby sme my po nich išli a každého vašeho mecenáša dostali tam, kam patrí. To nie je už do väzenia. Jednoducho tí ľudia nemôžu len tak si sedieť na zadku a aj tak mať množstvo úľav v rámci basy. Nie. Najťažší trest bude pre každého mafiána, keď bude robiť tú robotu, ktorú robia obyčajní ľudia. Či na poliach, či dvanástky niekde v tej posratej nejakej Kia, alebo Peugeote, alebo kdekoľvek. Aby si uvedomili tí ľudia, čo znamená hodnota práce, čo znamená človek. A aby sa jednoducho prestalo robiť z ľudí voľstvo, úplne, že v podstate vyrobíte národ volov z každého človeka v rámci Európy a zabudete na to, že ešte stále je veľa odvážnych ľudí, ktorí vám to dajú vyžrať. A demokracia nie je to, keď zakážete povedať inému vlastne ľuďom iný názor. Demokracia je to, keď dokážete prijať názor a urobiť nápravu. Ja poprosím každého človeka s odvážnym srdcom, nepozerajme už nejaké facebookové stránky ako Antifico, Antismer, prestaňme sledovať rôzne také hlúposti na internete, zdieľať, plus prestaňme jednoducho počúvať hudbu, ktorá podprahovo dokazuje len to, že je viazaná s mafiou. Prestaňme pozerať noviny, ktoré sú naviazané na mafiu a poďme si vytvoriť tie pozitívne príbehy. Ja malokrát vidím v novinách alebo kdekoľvek také šťastné príbehy, také pozitívne veci a chýba to vo svete. Ľudia ako by sa prestali usmievať a byť šťastní. Samozrejme, je to veľmi ťažké v tomto byti, ale práve o to by sa mali snažiť všetci, aby i v tejto ťažkej dobe ľudia mali lepšiu aspoň trošku náladu, i keď je to nesmierne ťažké, a nemysleli na samovraždy, nemysleli na to, že nevládzu a nezvládajú to, ale aby videli východiska a cestu i v tej ťažkej dobe a v tomto ťažkom čase. Preto prosím každého z vás, poďme vytvárať lepší svet, lepší príbeh, a ignorujme tých, ktorí sú závislí na zle a na mafii. Takže ďakujem vám za pozornosť a prajem každému z vás ešte krásny víkend a teším sa na vás o týždeň. Pali z Antimafie.